Igor, ty už si bol u nás niekoľkokrát. Ja si spomínam, keď sme v tých úplných začiatkoch sme tam mali ako hostia. Ty si nám prišiel odprezentovať svoju zbierku poézie. Je to dramatická poézia. Zbierka sa volá Smrt na jazyku. Je tam 13 krásnych básní v jambickom verši. Myslím si skromne, že to je absolútne top na Slovensku. Bol som inšpirovaný guličkami, keď som mal sa s guličkami. A ty som chcel povedať, že som bol inšpirovaný guličkami. Ako majka, preto som sa hával s guličkami, takže preto tie guličky. Te mi niekto. Počkaj sekundu. Jedna veta. Poď, Karamatík, poď. Bol som inšpirovaný guličkami. Áno, ja tu vidím veľmi zaujímavé názvy. Skopem ťa do guličky, slepé guličky, Venušine guličky. A tak tie Venušine guličky, to je zase taká moja sandička, je to také eroticky ladené, ale je to také skôr také odľahčené z tej tematiky, ktorú som tam načetol. Áno, tak pre našich poslucháčov, ak dovolíš, tak trochu zacitujem. Cituj. Igor Šrámek, Šrámek, ďakujem. Venušine guličky. Ťahám. Mal to nenormálny úspech. Google, ich šajbe. Ja. Aha. Takže vravíš nenormálny úspech. Tak áno, my fanúšikovia mi vyvolali stále, som musel vymeniť asi 3 čísla telefónu, lebo to sa nedalo. A máme tu prvého volajúceho, takže dobrý večer prajeme komu a kam. Dobrý večer, tu je poslucháč Pezinka, volám sa Miroslav. Dobrý večer, Miroslav. Dobrý večer. Nech sa páči. Ja by som chcel pozdraviť pána Igora Šrámeka a v podstate mu vyjadriť veľký obdiv k jeho zbierke. Veľmi pekne vám ďakujem. Som rád, že mám priaznivcov aj v Pesinku. Ja by som chcel takisto vás pekne poprosiť, či by ste mi nepodpísali túto knižočku aj s fenovaním. A samozrejme, čo neurobím pre svojich čitateľov. Ďakujem, že ste zavolali. Ďakujem ja veľmi pekne a dovidenia. To bol milý poslucháč. Áno, to si pamätám, že to naozaj vzbudilo záujem veľký, bol to taký boom okolo tejto zbierky. A ty si potom, myslím, že naspieval aj nejaké CDčko s DJom Čierna kosa. One, two, 3, 4. Chcem zomet. Už vidím černý tunel. Chcem zomet. Na konci tunela vidím svetlo. Niečo nám tu chýba. Chcem zomet. Med. Der DJ Schwarze Kosa. Wow. No, vy ste už vtedy pripravovali nejakú modernú operu. Takže to bude ukážka z vašej tvorby, Igor. Áno, C to je moja pôvodná tvorba. Moment, to na... Poď sa prejsť do ryči. Neprepí. Ale dáme, neboj sa, už sme sa vysmiali, už dobre. Áno, to C je moja pôvodná. Áno, je to C, moja pôvodná tvorba, momentne si to nastavím. Áno. Takto. Čerpal som od Boženy Sančíkovej Týmavy, dal som aj tento názov z kompa ročku. Akurát je to moja úprava a všetci v tejto opere, ktorá je lícko, dramaticko, depresívna, všetci zomrú. Ešte raz a pomalšie. Skon, pá, očku, Božena Nemca, Sančíko. Opera, ktorú som napísal, má skon. Ešte raz do pipiny. Opera sa volá Skon, pá, očku. Skon, páročku.
kon pala loďku. Božena Sančíková Týmava, ty nič nehovorí? Tuba. Es ist wirklich eine schwere Arie, die Igor geschrieben hat, ja. Und am Ende der Arie, das ist sehr interessant, werde ich nur einen Ton hochhalten. Ja, und mit diesem Ton sind wir in Guinness Buch der Rekorde. Ja, genau. Der längste Ton, den es im musikalischen Stück gibt. Že vraj je v Guinnessovej knihe rekordov za najdlhšie držaný tón. No tak, Nech sa páči, my sa tešíme, nech sa páči. Pusti tam nejakú muziku a povedz, že sa lúčime. Bohom! Jetzt waren wir mit der Oper in Bangladesch, ne? Ja, vor ein paar Wochen. Ja? Und außerdem waren wir auch, also Igor musste dort seinen neuesten Dokumentarfilm präsentieren. Auf einem Filmfestival, ne? Ja, sag es. Zúda hovorí, že v tom čase bol v Bangladeši aj filmový festival, kde bol odprezentovaný môj film. To si nemusel, Zúda. Was? Nein. wow, to je zaujímavé, Igor, ty si natočil film? Tak natočil, ako to o mne takí chlapci natočí dokumentárny film. Ja som skromný cháň, ja o tom nerad rozprávam. Toto v podstate to bolo o mne také malé portfólio, taký malý medailón. Ja. To je to Igor Šámek. To je to samovách. Je to človek, ktorý je v núdzi. Je to človek, ktorý je nešťastný. Je to človek, ktorý je zúfalý. Kuva, je to vôbec človek? Alebo jen prázdna ulita. Skelet, kosta, korpus a budúcnosť roznitá. Kuva, je to človek. Všade len smrad. Pachný oby a krvi. A ja sa pýtam, kde je to svetlo? Kde je tá nádej? Kde je ten tunel?